Mimoriadne drzý zlodej sa objavil v Turanoch nedaleko Martina. Vykradol tam rodinný dom, v ktorom v tom čase boli aj jeho majitelia. O tom, že ich niekto olúpil, sa dozvedeli až z miestneho rozhlasu. V ten večer sa im práve vrátila dcéra zo zahraničia. Netušili však, že doma majú aj inú návštevu. To bol ten moment prakticky, ako oni prišli, ešte bol hluk, že čo bolo, čo nové v robote a tak sme to nepočuli. No. Vlámať sa dnu nebolo pre mladíka ťažké. Tento psík je len rodinný maznáčik a ochotne ho pustil dnu. Mu otvoril, že ide na prechádzku, tak to nie je strážny pes. No. Vchodové dvere boli odomknuté, našťastie sa dostal iba do predsiene. Tu ale našiel veci za takmer 1500 eur. Sa jedná o fotoaparát, obrašňu plus príslušenstvo k tomuto fotoaparátu, peňaženka a nejaké doklady, osobné doklady. Mladíkovi sa asi málilo a dobíjal sa aj do nedalekého auta. To si všimol sused a okamžite volal políciu. Zlodeje s ďalším mužom unikali na čiernom Audi. Policajná naháňačka sa skončila až nehodou unikajúcej dvojice. Mladý lupič sa ešte predtým stihol zbaviť ukradnutých vecí. Cestou všetko vyhodili von oknom. Polícia veci našla a zlodeja usvedčila. Niko má len 17 rokov a kradnúť prišiel z okresu Nové Zámky. Zatiaľ bol netrestaný a bolo mu vznesené obvinenie z trestného činu krádeže. Druhý muž sa tváril Janič a muzikant. Tvrdí, že robil iba šoféra a netušil, čo mladík zamýšľa. Rodina sa o tom, že ich okradli, dozvedeli, až keď v miestnom rozhlase žiadali, aby sa prihlásil majiteľ nájdených vecí. Poučili sa, že nielen v meste, ale aj na dedine sa treba zamykať. Zamykáme aj veľkú bránu, malú bráničku, toto už zamykáme na noc, hej, aj tento vchod. No tak doteraz sa nič takého nestalo. Veronika Chúpeková, televízia Markíza.